Na námestí Františka Wiesnera sa dnes uskutočnil prvý koncert v rámci kultúrneho leta v Liptovskom Hrádku, koncert rodofolkového speváka Janka Svetlana Majerčíka. Človek, hviezda, aj keď sa to vôbec nezdá. Kedy a čím ste začínali? Ako 11-ročný som dostal gitaru na Vianoce a visela na klinci jeden rok a potom som vlastne začal okamžite učiť sa. Za behom 3 mesiacov som sa naučil základné akordy a potom som už vlastne písal také prvé verše a melódie. Vidí Bacho zasúdal, lebo pánov tribút a na ústu skromnosť, pravdu a poctivosť sa už tejto republike zabúda. Kedy k vášmu menu pribudol Svetlan a prečo? No to je vlastne meno, ktoré vzniklo na začiatku mojej takej duchovnejšej cesty, pretože aj moja tvorba teraz trošku smeruje k takému duchovnu. Je tam menej toho folklóru už, tých folklórnych prvkov a viac takej duchovnosti. A je to vlastne spojenie dvoch takých významov svetla a lanu. Pretože chodím v lanovej košeli alebo v lanových nejakých odevoch na vystúpenia, tak preto. Mám ja novú košieločku vyšívanú, čarovná je, keď zasvieti mesiac na ňu. V lete chladí ako vetrík, zime zohrieva, tej košielke po tom šírom svete chodieva. Čo sa vám na dnešnom koncerte páčilo? No všetko. Prostredie, Janka Majerčíka už poznám roky a sledujem jeho kariéru a páči sa mi, že jeho pesničky majú čo povedať. A je to náš Lipták, takže ja mu strašne fandím. Tečie voda, tečie viera v sprave, stínu prírody i srdcia z kamena mení. Čo vás na jeho tvorbe oslavuje? No najmä tie jeho texty, ktoré v poslednom čase idú hodne do duchovna, rezonujú s mojim vnútrom a vôbec jeho prejav, jeho hlas a tie jeho nápady, ktoré, ako on hovorí, že prichádzajú z hora. Takže pre mňa je to úplne úžasný človek a úžasný spevák, pesničkár. Maličko bledý a takým tichom tichým, že ako výbuchy sa rozliehajú vzdychy. Ako vnímate organizovanie kultúrneho leta na námestí Františka Wiesnera? No tak je to dobré, len škoda, že tieto pobedia, málo kto, hlavne tie piatky, neviem, či každý sa ponáhla zrejme z roboty domov, aj teraz bolo troška menej ľudí, čo je škoda, lebo ozaj toto bolo veľmi pekné, zaujímavé. Aj dobré počasie, takže ľudia mohli viacej využiť a posedieť si tu. Všetci sme strašne zlenivali, už sa nám nechce rábať v zem a robiť od svitu do mrtvy, nevážne s tou smutnou je. Na námestí Františka Wiesnera bude pokračovať druhé kultúrne leto v poradí ďalšími koncertami. Budeme radi, ak si sem nájdú cestu všetci obyvatelia nášho mesta a podporia účinkujúcich, ktorých sme pre nich vybrali. Pre televíziu Liptovský Hrádok, Danica Žiaková.